Zdravíme všetkých milovníkov domáceho varenia a pečenia. Sme radi, že vás môžeme privítať pri našom ďalšom videorecepte. A dnes sme si pre vás pripravili strapačky s kyslou kapustou a slaninou, ktoré budeme robiť tradičnou metódou, teda hádzaním z dreveného lopára do vody. Na toto jedlo budete potrebovať približne 800 g kyslej kapusty, ktorú sme si takto premieli. Kto má rád kyslé, premievať kapustu samozrejme nemusí. Ďalej sme si nakrájali jednu stredne veľkú cibuľu, ktorú následne popražíme na oleji, ale kľudne môžete použiť aj bravčovú masť, pokiaľ ju máte k dispozícii. A keď máme cibuľku pekne spenenú, jemne opraženú, pridáme do nej kyslú kapustu. Kyslá kapusta je väčšinou sama o sebe už ochutená. Spravidla v nej býva čierne korenie, cesnak, bobkový list, ale kľudne si ešte môžete dochutiť mletou sladkou červenou paprikou. Použili sme približne 1 čajovú lyžičku. Môžete ju dochutiť soľou, môžete ju dochutiť mletým čiernym korením, môžete pridať trošku kari korenia. A pekne zamiešame, spojíme s cibuľkou a kapustu necháme pražiť približne 30 až 45 minút. Pokiaľ sa vám zdá, že sa praží veľmi, kľudne ju podlejte trochu vody. Kým sa nám kapusta praží, pripravíme si približne 800 g zemiakov. Táto dávka by mala vystačiť pre 4 až 5 osôb. Zemiaky následne nastrúhajte na jemnom strúhadle. Môžete z nich vytlačiť vodu. A kapusta takto vyzerá po 30 minútach. Takže my už pomaly odstavíme. A kým budeme ďalej pracovať s haluškami, postavili sme si hrniec s vodou. Vodu samozrejme osolíme. No a čakáme, kým nám nezovrie. Medzi tým si dochutíme nastrúhané zemiaky, pridáme vajce, 2 čajové lyžičky soli. Kto má rád ostrejšie, kľudne aj mleté čierne korenie. No a pridali sme 350 g hladkej múky, môžete použiť aj polohrubú múku. Keďže sme sa rozhodli robiť strapačky hádzaním z dreveného lopára, tak naše cesto bude trochu hustejšie. Pokiaľ sa rozhodnete použiť haluškár, tak kľudne uberte 50 g z múky a cesto budete mať trochu redšie. To cesto musí byť také ideálne, ani husté, ani riedke, pretože ak bude príliš riedke, tak vám bude rýchlo prepadávať cez haluškár a v podstate sa strapačky rozbijú a nebudú kompaktné. Takže naše cesto je už skoro hotové. No a tak ako vidíte v našom videu, pokiaľ sa odhodláte robiť to takto tradične, klasicky, tak je potrebné si lopár namočiť, nabrať si dávku cesta a buď nožom alebo takto lyžičkou tvarovať jednotlivé strapačky.
A samozrejme za istý čas je potrebné stále tieto strapačky premiešať, aby sa nelepili jedna na druhú. A popri tom pokračovať s cestom, až kým ho celé neminiete. No a to, že sú strapačky hotové, zistíte jednoducho tak, že postupne vyplávajú na povrch. Tam ich ešte môžete pár minút povariť. A strapačky máme hotové. Strapačky sme si scedili, trošku premieli vodou, no a je čas na dobrú údenú domácu slaninu. Použite obľúbenú slaninu, ktorú máte radi, množstvo nechávame na vás. Slaninku pekne opražíme, no a použijeme časť tejto slaniny na premastenie strapačiek. Čas si môžete ešte nechať na ozdobu, na vrch celého jedla. Všetko pekne premiešame, spojíme dohromady. Pridáme popraženú kapustu. No a znova premiešame. No a ak ste postupovali tak ako my, tak potom máte zaručený výsledok, a to sú famózne, fantastické, domáce strapačky s kyslou kapustou a slaninkou a neostáva nič iné, iba ich dať na tanier a pochutnať si. My vám veľmi pekne ďakujeme za všetky vaše komentáre, zdieľania, odbery nášho kanálu, veľmi sa tomu tešíme a veľmi vám ďakujeme za vašu priazeň a tešíme sa na ďalšie stretnutie.